vieme zo Slovenska urobiť krajinu 21. storočia? Pýtali sme sa obálkových osobností, lídrov biznisu i expertov. Na čo sme sa pýtali? Na to, ako títo ľudia vidia digitalizáciu, vedu, výskum a inovácie, podporu štátu pre biznis i zavedenie zelenej ekonomiky na Slovensku. Témy sme s odborníkmi a zástupcami štátu prediskutovali na podujatí Moderná krajina 17. júna 2021. Zelená ekonomika nie je jedna z tém Európskej únie. Je to hlavná ekonomická stratégia EÚ. Predstavuje najväčšiu časť v pláne obnovy. Väčšinu populácie však nezaujíma a jej zavedenie je drahé. Čo navrhujeme? Uhlíková daň ako pomoc domácim výrobcom, peniaze ako nástroj na zelenú ekonomiku, motivovať biznis inak ako pokutami a udržanie priemyslu na Slovensku. Pre mňa jedným z najdôležitejších náplnení plánu obnovy v oblasti zelenej ekonomiky sú reformy a hlavne v oblasti motivácie podnikov na to, aby zainvestovali do zelených technológií, aby zmenili ten svoj dopad na v toho svoje podnikania a aktivít na krajinu okolo seba, na ľudí okolo seba. A na to je dôležitá potrebná zmena vnútra, aby sme vytvorili nástroje, ale tiež priestor pre to, aby podniky chceli, museli a mohli investovať a transformovať svoje podnikanie. Podľa prieskumu si až 68,1% respondentov myslí, že naša ekonomika na zelené zmeny pripravená nie je. Respondenti si tiež myslia, že najviac zasiahnutými oblastiami budú ťažký priemysel, ďalej energetika, automobilový priemysel, doprava a logistika. Nasledujú obnoviteľné zdroje, poľnohospodárstvo a potravinárstvo, reality a development. Čo sa týka priemyslu, tak aj v Európe dochádza k určitej reflexii, že doteraz sme sa zameriavali skôr na tie environmentálne ciele. So zverejnením priemyselnej stratégie aj s termínmi vlastne, že teraz v lete by mal byť zverejnený detailný plán, ako by sa mal implementovať ten spôsob daní na hraniciach, tak prichádza zmena, že priemysel naozaj by mal v tej Európe ostať. Európa ponúka podpornú ruku vo forme mnohých spôsobov financovania, či už je to plán obnovy, modernizačný fond, inovačný fond, ktorý je priamo pre podniky. Niečo by mohli za do štrukturálnych fondov. Zároveň veľký dôraz je aj na inovácie, lebo práve to je to, čo môže aj podniky ako US Steel posunúť na vyššiu pridanú hodnotu a osloviť vlastne aj tie trhy, kde doteraz sa nedarilo presadzovať. A práve vlastne tam sú aj zdroje z EÚ, napríklad z Horizontu 2020 alebo z Horizontu Europe.